finále už. Celý týždeň bol chorý. Bolia mu svaly. Teda teraz není vo forme. Pozerám, že nejaký, že vyhráva tak, že 1-0. Horko ťažko, ale teraz no. nejde tak, ako... Nie, celý týždeň bol chorý, kašle. Norma hovorí, že sa mu bolia svaly. Ale nevadí, ide hore. Však je vo finále tak. Keď si zoberiem, že celý týždeň kašľal. Mne Nových Zámkov, či kde sme to boli? No. Mne tiež neišlo. Týždeň predtým som vyhral to je Žiline, ne? No. Som mi natiahol sval a teraz 3 týždne marodujem. A ja som s bolavou nohou vyšiel, ja 7 minút som prehral. To sa nedá, keď si chorý ranený a toto. Dosť Horvátov je tu. Dosť, ale ja vidím, že není vo svojej koži. Není. Ale darí sa mu zatiaľ, tak keď išiel hore. A keď už je v finále, tak už no, aspoň niečo. Dotiahol Vášo, ale nevydarí sa mu ani repasáž. No však to som povedal, že poťahne náru hore, keď prehral prvý. To som hneď povedal. Pozor! Aj v Polsku boli vo finále, vonom, Harasuto. Áno? Oni dvaja, no. A to je náš? Ten kon je z Uniónu Košice. Poď! Neto láka na tú čiaru. Jemu, no. Ďakujem. Na to, že chorý, no, nič nepoviem, lebo